V mene Boha Otca i Syna i Ducha Svätého. Amen. Milí priatelia, milí bratia a sestry, srdečne vás pozdravujem vďaka Mijavskej televízii v dnešnú druhú nedeľu po Veľkej noci. Je to nedeľa, ktorá má svoj názov Hospodin je dobrý pastier. A preto vás pozývam k tomuto zamysleniu skrze Božie slovo. Najskôr sa však krátko pomodlíme. Kriste, keď blúdime, volaj nás, hľadaj nás. Vzbuď dušu, posväť sám by počula tvoj hlas. Zachráň nás hynúcich, nech svet sa naučí, jak dobre spočinúť v tvojom náručí. Amen. Božie slovo pre túto druhú nedeľu po Veľkej noci budem čítať zo Starej zmluvy, zo 4. knihy Mojžišovej, kapitoly 27, verš 15 až 17, takto v mene Božom. Mojžiš hovoril Hospodinu. Nech Hospodin, Boh duchov celého ľudstva, ustanoví nad zborom muža, ktorý by vychádzal a ktorý by vchádzal pred ním, ktorý by ho viedol do boja, ktorý by ho viedol domov. Nech zbor Hospodinov nie je ako ovce, ktoré nemajú pastiera. Amen. Milí priatelia, milí bratia, drahé sestry, je nedeľa a ja opäť spolu s vami otváram Bibliu. Lebo je to kniha, ktorá je veľmi vzácna. Má veľa múdrosti. A to preto, lebo v nej nie je iba múdrosť ľudská, ale najmä Božia, a predovšetkým Biblia je Boží odkaz pre človeka. Vždy, keď Pán Boh mnohorakým spôsobom sa prihovára k človeku, má pre neho veľmi dôležité slovo. Áno, jeho odkaz. Dnes siahame veľmi hlboko do Starej zmluvy, do Mojžišových čias, kedy Mojžiš viedol Boží ľud do zasľúbenej zeme. Bola to veľmi ťažká cesta. Cesta z otroctva do slobody, do nového života. A na tej ceste púšťou ľudia zažívali chvíle, keď nevždy bolo jednoducho kráčať. Ale Pán Boh sa o nich staral. Dával im na púšti mannu, prilietali k ním prepelice a tiež na púšti mali vodu. Napriek tomu, že mali všetko potrebné, stále sa im to zdalo málo. Stále reptali a chceli viac. A preto aj na ceste do zasľúbenej zeme mnohí zahynuli. Veľmi ťažko im bolo zvykať si na to, že Hospodinu sa oplatí dôverovať. Že Pán Boh má na pamäti to, čo potrebujeme, že sa o nás stará, že je to náš dobrý pastier, a že bez Boha by na tej púšti boli stratení. Áno, zdalo sa im to málo a myslím, že aj dnešný svet sa im veľmi podobá. Človek chce stále viac. Je často ako tá ovca, ktorá dobre vie, že pastier ju zavedie na dobré pastvy, k čerstvým vodám. Že ju chráni, ošetrí, keď je zranená. A predsa sa vydáva po vlastnej osi. Stráca sa v plodisku sveta, utrpí mnoho rán a spôsobí si mnoho problémov. Koľko takýchto zblúdených oviec, ktorí si sami spôsobia mnohé nešťastia, chodí po tomto svete. Aj Pán Ježiš sa nám často prihováral v podobenstvách a sám o sebe povedal, že je dobrým pastierom. Mojžiš prosil za dobrého vodcu, ktorý by viedol Boží ľud. A prosil veľmi konkrétne. Povedal, Hospodine, daj človeka, muža, ktorý bude vychádzať i vchádzať. Teda niekoho, komu tento ľud nebude ľahostajný. To sa bude zaujímať. Bude ich počúvať a bude im radiť. To ich povedie do boja a privedie ich aj domov. A práve v Pánovi Ježišovi nám Pán Boh
takéhoto dobrého pastiera dáva. Nenájdeme lepšieho. A dnešná nedeľa hovorí, prečo je Pán Ježiš dobrý pastier. Prečo tomu smieme veriť? O čo sa môže opierať naša viera? Predovšetkým, on sa zaujíma o svoj ľud a sieti ho dobrými vecami. Áno, vodí nás na spomenuté dobré pastvy a čerstvé pramene. Ale je v tomu tak vtedy, keď sme s ním spojení. Asi každý z nás si teraz na jar všimne, že keď sa zazeleniajú lúky a kopce, vidíme na nich ovečky. Je tomu tak až do neskorej jesene, kým nepadne sneh. Ale v Izraeli to nebolo tak. Na jar, keď púšť zakvitla, tak zrazu vychádzali pastieri čo najskôr so svojimi stádami. Ale v horúcich mesiacoch, keď púšť bola skutočnou púšťou, mal pastier čo robiť, aby našiel ovciam kúsok zelene. Vidím aj v tomto pre dnešnú dobu mnoho podobného. Žijeme v čase, keď si ľudia môžu mnoho vecí dovoliť. Keď je tak pestrá ponuka rôznych zaujímavých vecí pre nás. A predsa mnoho vecí je tak lacných pre našu dušu, pre naše premýšľanie, pre naše rodiny. Často si ľudia radšej volia život bez Boha, bez pravidiel, alebo podľa vlastných pravidiel. Vytráca sa bázeň pred Bohom aj pred ľuďmi. Keď Mojžiš hovorí o mužovi, ktorý vedie ľud do boja, môžeme si predstaviť, že je to aj boj s hriechom, ľudskou zlobou, ľahostajnosťou. Je to boj samých nás nad sebou. A ten nás má viesť k odpusteniu, nie k pomste. Vedie nás aj k priznaniu si našej vlastnej chyby a k hľadaniu náprave. Ale najmä ten dobrý pastier nás vedie domov. A domov to je prístav, mal by byť prístav pokoja a bezpečia. Mám jedného dobrého priateľa, kňaza, ktorý býva v Amerike a spomínal mi, ako to je, keď príde do ich končín tornádo. Tedy ľudia musia ísť do pivnice, skrývať sa a čakajú, kým tento živel prírody odíde a oni nevedia, či budú mať strechu nad hlavou. Rôzne tornáda nepochopenia sa nieraz premelú našimi rodinami, manželstvami. Ale horšie je, keď padne bez viery celý náš život. Prísť bezpečne domov do Božieho kráľovstva môžeme iba s pastierom, ktorý život kladie za svoje ovce. A to je tá tretia vzácna myšlienka tohoto dnešného dňa. Keď v púšti pastier chcel ochrániť svoje ovce pred nepriateľom, musel pozbierať všetky drobné kúsky konárikov a v noci založiť oheň. A aby ochránil vchod do tej brány, si ľahol sám a nepriateľ mohol prejsť iba cez neho. Pán Ježiš veľmi draho zaplatil za nás výkupné. Svojou smrťou, nevinným umučením, svojou drahou krvou. A preto je tým dobrým pastierom, ktorý doslova kladie život za svoje ovce. Oplatí sa mu veriť. Prežívame krásnu jar a pomaly robíme prvé kroky z našich domovov. Opatrenia sa postupne uvoľňujú. Možno budeme i viac cestovať za povinnosťami, možno do odľahlejších kopcov nášho Slovenska. Uvidíme i ovečky s pastierom. Spomeňme si na nášho dobrého a verného pastiera. Nezabúdajme sa k nemu vrácať každý deň. A to preto, aby sme neblúdili životom, aby sme neobchádzali dobré pastvy a najmä, aby sme neminuli brány večného košiara. A preto aj s láskou túto chvíľu prijmite pieseň o dobrom pastierovi. Amen.
Hospodin je môj pastier, Hospodin je môj pastier. Nebudem nedostatku. Nebudem mať nedostatku. Na pažitiach zelených, na pažitiach zelených, pasie ma a vodí ma, pasie ma a vodí ma k vodám živým. Pasie ma a vodí ma, pasie ma a vodí ma k vodám živým. Dušu moju znavenú, dušu moju znavenú, občerstvuje a teší, občerstvuje a teší až na veky. Občerstvuje a teší, občerstvuje a teší až na veky. Pomodlíme sa spoločne takto. Nebeský Bože a Oče, Tebe ďakujeme za tento dnešný deň, ktorý si nám daroval, za novú príležitosť byť spoločne v kruhu našich rodín, ale mať aj spoločenstvo s Tebou ako otcom a dobrým pastierom. Ďakujeme Ti, že poznáš naše potreby a staráš sa o nás. Uvedomujeme si to aj v tomto ťažkom čase, keď nám chýba spoločenstvo s inými ľuďmi, kolegami, spolužiakmi. Keď sme vo viacerých obmedzeniach trpezliví a predsa sa utiekame k Tebe a veríme, že Ty nás zaopatríš a že príde opäť čas, keď budeme môcť spoločne sa tešiť, rozprávať. Ďakujeme Ti, Pane Bože, za mnoho dobrého. Za tie dobré pastvy, za čerstvé pramene, za Tvoju starostlivosť, keď sme zranení, ubolení. Ďakujeme Ti, Pane Bože, že v tomto čase, keď sa lúčime s blízkymi, aj od Teba môžeme opäť dostávať novú silu, novú nádej. Prosíme ťa preto, Pane Ježiši Kriste, aby sme na Tvoj hlas pamätali, na Tvoje slovo, k nemu sa vracali. Ďakujeme Ti, že si pastierom našich duší. Ďakujeme i za všetkých pastierov, ktorých máme v našej cirkvi, farárov, seniorov, biskupov. Ďakujeme aj za pracovníkov, za našich dozorcov a presbyterov. Prosíme ťa, posilni nás v tomto čase, daj nové myšlienky a nové nádeje, keď sa opäť budeme môcť stretávať, aby sme na Tvojej vinici mohli opäť mnohé vzácne požehnanie prežiť. Nedaj nám, Pane, blúdiť, od Teba odchádzať, ale vždy sa k Tebe navracať a nachádzať cestu k večnému domovu. Tak nás prosíme ťa, opatruj nielen našu vlast, celý svet. Vkladáme sa do Tvojich rúk a ešte spoločne k Tebe teraz takto voláme. Otče náš, ktorý si na nebesiach, posväť sa meno Tvoje, príď kráľovstvo Tvoje, buď vôľa Tvoja ako v nebi, tak i na zemi. Chlieb náš každodenný daj nám dnes a odpusť nám viny naše, ako aj my odpúšťame vinníkom svojim. I neuvoď nás do pokušenia, ale zbav nás zlého, lebo Tvoje kráľovstvo i moc i sláva na veky. Amen.
Sláva Bohu Otcu i Synu i Duchu Svätému, ako bola na počiatku, i teraz, i vždycky, i na veky vekov. Amen. A tak na záver príjmite požehnanie. Pán Boh, požehnaj a ochraňuj vás. Pán Boh, rozjasni svoju tvár nad vami a buď vám milostivý. Pán Boh, obráť k vám svoj obličaj a daj vám svoj časný, ako i večný pokoj. Amen. Nech vás Pán Boh sprevádza nielen týmto dnešným dňom, ale aj celým budúcim týždňom, ktorý je, verím, z Božej milosti od pastiera našich duší pred nami. Dovidenia s Pánom Bohom.